Čiže takýto je rozdiel medzi originál HP Ibaha Tlmič a Rovan Oversized HD Shock. Tá piesnica je na 10 mm. Tá vpravo a tá vľavo má neviem koľko, tuším 6. Takže o 4 mm je to hrubšie celé, takže dúfam, že budú dobré aj táto spodná časť je z hliníku, tak to je z plastu. Tak to máme porovnanie. Dobre, takže vyskúšam to dať na baju. A uvidíme, ako to vyzerá. Tu je ešte porovnanie, keď je na tom návlek oranžový. Vidíme, sú skoro rovnako dlhé a tu nemám vôbec zošrobované dole, iba trocha a toto je viac ako v polovici, takže dlhšie sú o dosť. Že ten závid ani nevyužijem asi nikdy, odtiaľ to je. Keď to porovnám, rastiem to. Pekné sú.